background, Mr. Fruit. Tuším, že bude nejaká sranda. Červená karkulka. Je Eliza Doolittleová z My Fair Lady. Ty si také krehké, milé dievča, že tebe sa nedá povedať nič ani v náznakoch negatívne. Víš, jak vypadá? Jak tá od toho malého Takto, ja sa kluka, opýtam, tak už dáva tú slečnu si v roli, alebo takto, že normálne? No, ako je to Že mám či je už celé... v hereckej úlohe teraz, alebo či takto žiješ? On to vypadá, že vás jako pustila matinka představená z kláštera. To zase nie, ja nie som Manzelný nejaký tuš. svatúšek. Ne, tak Nie ne. si. No, povedala si už niekedy v živote krivé slovo? Jasné. Prepač. Aké? Aj sprosté? Jasné. O Dio. OK. Vyzeráš úžasne. Nevedel som, že v Bratislave žijú takíto ľudia. No, To som si nikdy nevedel ani predstaviť. je taká rezervácia. Ne, ale opravdu, ještě jste nepředvedla nic a já jsem vámi okouzlen a bych si vás dal do filmu. Dobre. Tak jo, tak Zuzka, puste. čo to bude? My Fair Lady. Wouldn't It Be Lovely z muzikálu My Fair Lady. No. Tak poď. All I want is a room somewhere far away from the cold night there, with one enormous chair. Oh, wouldn't it be lovely? Lots of chocolate for me to eat, lots of stomach, lots of heat. One is warm and one be the wouldn't it be lovely? Oh, so lovely sitting next to me, loosely still. I would never budge till spring grabbed over me windowsill. Someone's yet resting on my knee, warm and tender as he can be, who takes good care of me. I wouldn't it be lovely, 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 All I want is a room somewhere far away from the cold night there, with one enormous chair. Čekali jste tohle? Lots of chocolate for me to eat, lots of homemade, lots of heat. Warm face, warm hands, warm feet. Wouldn't it be lovely? Oh, Tak tomu říkám překvapení. Zuzka, hovorí sa, že všetko má svoj protiklad na tomto svete a ja sa bojím, ako som ťa videla, že už niekde behá Antikrist po zeme guli. Lebo takéto niečo pozitívne a ešte aj pekne spievajúce som ešte nevidela. Je to pre mňa taký extrakt pozitívneho zážitku. Toto. Ja sa úplne zhodujem za Delou teraz. A ja som mal taký pocit, že ja som chcel niekedy v živote sa dožiť toho, že uvidím mimozemšťana. Ten pocit by sa asi vyrovnal niečo... Takže to bol pozdrav pre Saifu, dobre. To zdôrazníme, aby to bolo jasné. Malá vsúka pre českých a niektorých menej informovaných slovenských divákov. Saifa je Adelin kolega a kamarát. A hovorí sa o ňom, že je poskladaný zo 4 ľudí. Ale aj som si vedel predstaviť, že asi budem mať nejaký pocit, keď sa mi to stane. A teraz som mal ten pocit takej radosti, že ešte niekto iný žije na tomto svete, ako som ja. Zhýralý človek. Ako sme všetci tu, ktorí tu sedíme možno. Ale čistá duša, ktorá keď začne spievať, tak ešte spieva aj fantasticky krásne. A to si ty. A já jim dodám,
I love you. Thank you. My odcházíme a za chviličku je tady další vystoupení velmi podobný, je tam připravený Marilyn Manson. Mějte se. Dobre. Trošku jak tá Susan Boyle. Víš, že tak ako to od ní vôbec nečekáš. Má krásny hlas. 30 sekúnd s Leošom a už to nebude to, čo to bývalo. No. Nejaké pekné Já vás baby. poprosím ještě adresu na tu Polákovou Zuzanu. 1940, jak dělala My Fair Lady, jestli můžu poprosit. Jo. No, děkuju. Ty máš v podstate casting. Vypadáš jak úchyl trochu. No, vy si Ty musí si tu spojit pošmákneš, no, tu casting Áno, sa ti jednou tu ráno, odohráva.